I'm at the entrance of the Jaskinia Jasov, which has also been written into the World Heritage Registry in December 6, 1995. This is close to Domica and also Aragonite caves that I have visited before. In Jasova cave, there is 24 different types of bats. So I'm really looking forward to see some of them. To je najväčší stalagmát, čo teraz točíte. Hej, výšku toto? Má 5,5 metra a toto celé šírka je 18 metrov dookola. Ojá, však toto je... Koľko? 5,5 metra? 5,5 metra je výška a 18 metra je šírka. Ale z druhej strany to nie je osvetlené, lebo tam sa nechodí. Aha. To musí byť svetový unikát, ne? Vedem, že to jediný taký veľký v jaskyni a neviem, či na Slovensku je väčší od neho. This stalagmite is 5.5 meters tall. Koľko je široký? 18 metrov. It's 18 meters wide, which is 18 by 3 is like... Wow, that's a lot. How much is 18 by 3? It's 30... 64 feet wide. Holy cow. Je medzi Bodomica je za Plešivcom a Gombasek je medzi Rožňovou a Plešivcom. Ale v Gombaseckej jaskyni je taká brčková výzdoba narastá až do 2-3 metrov. Čo je to pier? To je zvláštny tvor. Hej. Až toto je veľký dom. To je najväčšia, najkrajšia sieň v jaskyni. No perfekt. No a tu je jazierko. Dole. Na stade ho krajšie je to. Teraz je strašne malá voda. Teraz je 1,40 m voda. Ináč dekedy, keď záleží od toho, jak vonku prší, tak vtedy sa naplní voda. Ale aká čistá tak voda je tam? To z bodvy ide tá voda sem. No a dekedy nám aj zaplaví tú miestnosť. Toto? Hej, že záleží od toho, jak napríklad keď dlhšie prší, tak stupne jazierko, že zaplaví tú miestnosť. Je to preto, lebo nemá kadiaľ vychádza tá voda? No nemôžu kadiaľ ísť. Aha. No, hovorím teraz...